Dobrý deň, moje meno je Radoslav Goč, to je moja manželka Alžbeta Gočová. V apríli tohto roku sme sa rozhodli, že si požitíme, respektíve kúpime byt. Vzhľadom na to, že sme nemali žiadne informácie o tom, čo taká kúpa vlastne obnáša, tak sme hľadali niekoho, kto by nám s tým pomohol. Známy mi práve odporučil pána Igora Loškára a ukázalo sa, že to bola skvelá ponuka. Pán Loškár bol veľmi ochotný, iniciatívny, aj keď myslím si, že kúpa bytu nebola pre neho až taká lakavá záležitosť. Hej, predsa realitáci sa skôr orientujú práve na predaj bytu. Ale nemal s tým žiadny problém, navyše sa nám ponúkolo, že priamy kontakt alebo prvý telefonát s predajcom, respektíve s pánom, s realitákom bude vlastne sprostredkovávať on, čo aj bolo. A nebolo to inak ani pri tomto byte. A vďaka jeho briliantným komunikačným schopnostiam sme sa zo 60 záujemcov ocitli ako budúci, respektíve potenciálni majitelia, ktorými sme sa stali nedávno. Sme veľmi spokojní s jeho službami a určite by som ho odporučil komukoľvek, lebo je fakt zodpovedný a precízny vo svojej práci.